Kúsok od Brna stojí pri diaľnici D1 9 krížov. Na prvý pohľad len pamätník. Ale miestni vedia, že to nie je len tak. V roku 1540 sa mal konať tajný sobáš. Železiar z Rakúska sa zaľúbil do dievčaťa z Domašova. Ale otec bol proti. A tak si ju mal potajme odviesť. Cestou ich však prepadol bývalý nápadník nevesty. Nebolo to len varovanie. Zavraždili ženícha, nevestu, družičky a hostí. A keď si uvedomili, že zabili aj ju, bolo neskoro. 9 mŕtvych, 9 krížov. Milenec sa vraj neskôr obesil zo žiaľu. Na tom mieste stoja kríže dodnes. Údajne nikdy neboli vysvetené. Dnes tadiaľ vedie diaľnica D1. Dodnes sa tu dejú nevysvetliteľné veci. Kamionista z Turecka tvrdil, že zrazil ženu v bielom. Vyšetrovanie však žiadne telo nenašlo. Len jeho výkriky, že mu skočila pod kolesá. Iný muž, Tomáš, viezol sestru na svadbu. Havarovali. A ešte predtým vraj tiež videl ženu v bielom. Hovorí sa, že jeho sestra svadbu nakoniec zrušila. Možno je to len legenda. Ale niekedy sú práve tie najstrašidelnejšie založené na skutočnosti.